A ďalšia vec, samozrejme, keď človek ešte nevie s tým poriadne robiť, tak samozrejme tam je noviny chyba, čo sa mi podarilo hneď tam nahrať aplikáciu a proste vy musíte tie aplikácie podpisovať kľúčom a samozrejme ten som hneď vymazal a už vám to potom nedovolí, takže na to si treba dať aj veľmi veľký pozor. A ďalej, čo tam je ďalšia vec, vy ako dávate, neviem koľko z vás tu je programátorov, či mám ísť aj do nejakých moc detailov, alebo no, tak dobre, tak si porozprávam. Takže, jak máte package, hej, si dáte, ja neviem, SK, niečo, domena, proste niečo a on si to zapamätá. Čiže vy, keď aj chcete už uploadnúť tú aplikáciu pod tým istým, tak ja som to musel totálne premenovať, čiže na to si treba dať pozor, ale hovorím, toto sa asi stáva dosť ľuďom, že proste to omylom spravia tam takúto aplikáciu. Len problém je, že sa to už nedá zmazať, ono už ako si to nainštalujú, ono je tam, že delete, už som to stlačal asi 20 krát, ale stále je to tam, tak ono asi to, keď to má niekto nainštalované, už to asi nedovoluje. Už to není publish, ako si pozrite, že je to unpublished, ale už to není vidieť teda v markete, ale tí ľudia si to tam stále ešte asi, aj keď som napísal, že chýba, ja neviem, že to už, že asi to niekto dá preč, ale nie. Čiže toto je, ja som mal zo začiatku dosť, proste, lebo som stretával ľudí, ktorí stále len niečo, nemáš multitask, na čo to je dobré a proste, a už som mal chuť to zahodiť celé a proste dávate do toho energiu a toto sú proste ľudia, ktorí mi napísali a som rád, že sa to aspoň niekomu ľúbi. A zaujímavá je tá komunita okolo toho, pretože ja mám len ten tablet, ja som to na mobile videl asi raz, tú moju aplikáciu. A bolo obdobie proste, že som tam každý deň dával verziu, teraz niečo nefungovalo, tak som skúsil a teraz proste... Ale keď už tam máte naozaj tých 700 inštalácií, už to nemôžete robiť proste, lebo to tých ľudí vytáča. A dokonca ja nerozumiem tomu, niektorí ľudia sa stali tak závislí od tej aplikácie, že ja som niečo zmenil asi o 11. večer a už o 2. ráno mi písal nejaký človek, že Pane Bože, že on si nemôže noviny prečítať, že nech mu pošlem starú verziu, že tam fungovala. Takže tí ľudia naozaj niektorí... A čo je zaujímavé, že tu ľudia proste naozaj, ktorí mi tu si môžete pozrieť, že v živote nečítali noviny a zrazu ich začali čítať, takže ja myslím, že v týchto tabletoch a mobiloch je budúcnosť a keď to tí vydavatelia nepochopia a nebudú to robiť, tak proste tlačené noviny si už nekupuje toľko ľudí. Čiže podľa mňa skôr či neskôr už budú musieť oni si spraviť. Ako vieme, teraz sa chystá nejaké spoplatňovanie tých aplikácií, nikto o tom nič nevie, všetky tie veľké portály sa na tom nejak dohodli, čiže sa necháme prekvapiť, čo vymysleli. Problém tablet versus mobil. Teraz je otázka, že koľko ľudí má na Slovensku tablet, či sa tým vôbec oplatí zaoberať, pretože robiť tú aplikáciu je strašný problém, pretože už len na mobiloch, keď to robíte, tak môžete mať od nízkych rozlišení, ja neviem, proste je tam 240 na 320 až po 800, neviem, proste na 480. A tú aplikáciu proste spraviť tak, ešte aby išla aj na tablete. To není jednoduché. Ono síce dá sa robiť taká vec, že vždy pre konkrétne rozlíšenie si spravíte ako keby ten layout, ale to všetko vyžaduje veľmi veľa štúdia a proste naozaj človek, ktorý sa tomu venuje profesionálne, tak má čo robiť, aby si toto všetko naštudoval. A ešte stále otázka, čo to bude robiť na tablete potom, lebo ako vieme, tak Android momentálne nie je proste robený na tablety a je to len taká barlička. Myslím, že od verzie 3.0 by už mali byť podporované tablety, že vyššie rozlíšenia a tak. Čiže, lebo keď si aj zoberiete, tak tablet držíte v prirodzenej polohe takto. Čiže vy môžete locknúť tú aplikáciu, že nech sa vám zobrazuje takto, ale zase mobil držíte väčšinou takto. Čiže
ťažko, ale neviem, či sa to dá vôbec detekovať, či tá aplikácia beží na tablete alebo nie, takže a ono treba asi aj taký nejaký cit, aby keď máte nejakého dizajnera, tak nech vám to navrhne, alebo lebo sa hovorí, že programátori nevedia navrhovať user interfejsy. Takže preto aj tá aplikácia moja vyzerá tak, ako vyzerá. Takže toto bude asi najviac ľudí zaujímať. Tu už niekto sa pýtal, že teda kedy sa budú dať predávať aplikácie na Androide. U nás sa nedá ešte ani kupovať, takže v Čechách sa dajú aspoň kupovať. Takže ťažko povedať. Oni stále hovoria, že bude to brzy, ale čo to znamená, to nikto asi nevie. Čiže čo vám zostáva už z tej... Čiže jedine reklama. Reklama na Slovensku, ak chcete aspoň niečo na tom zarobiť, tak podľa môjho názoru musíte mať návštevnosť niekoľko tisíc proste návštev za deň, aby sa vám to vôbec oplatilo. Čiže, ale čítal som recenzie alebo také štatistiky zahraničných, celosvetových, tak tam ľudia hovoria, že úplne jednoduchú aplikáciu a proste išli do $10 000, takže tam už možno je to, že pre slovenský trh ani nie, ak chcete na tom zarábať, ale možno ak spravíte aplikáciu, ktorá proste bola pre zahraničie, alebo dokonca sú aj slovenské aplikácie, teraz tá navigácia, neviem ako sa volá, Michal, ako sa volá tá Sajik, alebo hej, takže to je slovenská firma, ale ja neviem, oni majú normálne, že dá sa kúpiť, alebo ako cez... Alebo kód treba písať, lebo ja som počul, že nejaký kód tam treba zadávať, alebo... Chceš si zadarmo a potom dáš ten kód. Aha, čiže ale nemôžete to priamo kúpiť, ako keby, no takže, takže to máte ďalší spôsob, ako proste sa dopracovať k peniazom. Takže každý nejak si musí vymysleť proste. Ja som... minus $20. Takže mne sa to moc nedarí, musíte sa spýtať ľudí, ktorí... Dobre, čiže toto bola taká časť o aplikácii, tak neviem, už je dosť hodín, tak neviem, či ešte nejaké vývojárske detaily, či chcete počuť, alebo proste tuto stopneme a pustíme ďalšieho človeka. Takže povedzte si vy. Áno. Že stále je taká debata, že nakoľko teda sa to programovanie v Androide podobá JavaScript. No teraz by som sa k tomu dostal, tak poďme do toho, teda dvaja ľudia, až tak minimálne dvaja ma budú počúvať. Takže samozrejme hovorím, že tam som sa asi 2 roky venoval vývoju v Java, čiže bol to Swing, bolo to Hibernate a tak ďalej, tieto veci. Som rád, že už to nemusím robiť. Môžem sa tak spýtať, koľko ľudí tu v Java programuje? Fú, a dobre, a na Microsoftích technológiách? No, takže... Ale ja myslím, že ani tam není problém pre tých ľudí, ktorí robia v nete, podľa mňa C# a tieto veci sa dosť podobajú, takže tam nejaké radikálne rozdiely nebudú. Takže hovorím, že keď ste robili, a ešte sa spýtam, koľko z vás robí desktopové aplikácie a koľko webové, čiže webové? Dobre. A teraz aj tí, čo zdvihli ruky, čo robia aj desktopové, tak ešte poprosím. No, takže tých je dosť menej, to tak býva. Ale, čiže tam sú isté také pravidlá na tých desktopových aplikáciách, čiže ak chcete mať to UI, proste responsív, tak musíte to robiť v nových threadoch a tak ďalej. A na to som ja nebol moc zvyknutý a práve aj tu ten Android je taký, že musíte to viacvlakové programovanie, minimálne aspoň nejaké začiatky sa do toho dostať, lebo proste tam väčšinou pracujete s datami v tých aplikáciách. Ono je to tak, že niekde niečo stiahujete a proste niekedy to môžu byť dlhšie súbory a niečo to dlhšie spracováva a nemôžete proste, že sa zasekne to ujíčko ale zase je potom problém, že keď to chce ten človek zrušiť, tak potom ono to beží ďalej a tak.
Takže toto mám od Michala z jeho stránky, tento obrázok, nestiel som tam dopísať, takže je to môj Android deska. Zdroj, oni to majú z Google, takže sme sa dostali k pôvodnému zdroju. Ja som vám chcel pôvodne povedať, že vyvíjať pre Android nemá zmysel, pretože ja tu mám 1.5, čo je úplne, to už asi neexistuje iné zariadenie okrem tohto. Takže ja som tu 1.5 kvôli sebe držal, aby som si to mohol tam nahrať, pretože keď už by som to dal vyššie, tak už by som si to tam... Všetci by to mali, len ja nie. A chcel som vám povedať, že proste vyvíjajte od verzie 2.0 vyššie. Ibaže ja som teraz nedávno čítal práve tam u Michala recenziu na tie Sony Xperia, alebo jak sa to, tam je Android 1.6, dobre si pamätám, alebo sa to dá updateovať. Čiže 1.6. A toto podľa mňa, tieto low-endy telefóny, na Slovensku to má najviac ľudí. Proste, takže nemôžete si povedať, že ja pôjdem od dvojky a proste, to sa stalo mne, lebo ja som dal tú aplikáciu proste od 1.5, iba že až od 1.6 nastavujete potom či tie pre malé obrazovky, pre veľké obrazovky, čiže mne sa to zrazu dostalo tu k Michalovi na portál, proste strašne veľká návštevnosť, strašne veľa ľudí to začalo inštalovať a ja som zrazu zistil, že na tie malé rozlišenia si to nevedia nainštalovať, že to nemajú v markete a ja som proste čo, jak to tam není, čo, kde sa to robí, čo sa to robí. Takže, a zaujímavé, že Google vám dá taký dobrý návod, že dajte, že minimálna verzia mojej aplikácie 1.5. Žiadaná verzia aplikácie 1.6. Skompilujte to v 1.6. Potom neviem, čo tam pridajte a proste je to úplná mágia, hej. A možno aj práve preto som prišiel o strašne veľa inštalácií, čo ma dosť mrzelo, pretože ja som zrazu zistil, že tá moja aplikácia pre horných 10 000, to boli všetko ľudia so Samsungami, s HTC-čkami, všetko cez 400-500 eur telefóny a podľa mňa najviac ľudí má práve tie low-costy, takže začali mi ľudia písať, že nech im to nejak proste tam dostanem, tak som im posielal APK súbor, že nech si to nainštalujú a povedal som si, že to funguje tam, aj keď neviem, čo na tom malom displeji tam vidia z tých novín, lebo, ale tak keď im to vyhovuje, prečo? Takže som im dal tú možnosť a hovorím, ale možno práve preto som prišiel strašne veľa ľudí a čo už teraz dosť ťažko budem naháňať. Čiže ťažko. Ale tak zase ono svoje referencie, že ľudia si to povedia a takže tak uvidíme. Čiže v tom čase toho najväčšieho boomu, ja sa stále nedostanem k tým technickým veciam, takže poďme na to. Čiže koľko z vás už robilo aspoň Hello World v Androide, alebo takže to nemá význam, myslím, tu nejako. Čiže vlastne potrebujete si nainštalovať SDKčko, tam si potom stiahujete vždy konkrétnu verziu. Čiže buď 2.0, 2.1, alebo si môžete všetky naraz stiahnuť a potom to vždy potom pre tú konkrétnu verziu vyvíjate. Tu máte obrazovku s emulátormi, čiže vy nemusíte mať reálne zariadenie žiadne k tomu. Máte tam emulátory, ako vidíte, tu ja som si dal tie 240x320, to je tie malé telefóny, lebo som bol zvedavý, že či to tam je vôbec vidieť. A takto vlastne bez toho, aby ste mali to zariadenie, si môžete tú aplikáciu vyskúšať. Ale koľkokrát ja to robím tak, že potom už čiže odladím to na počítači, ale veľa vecí sa tam zle robí, napríklad tie akcelerometre alebo GPS súradnica, alebo niečo, keď chcete do toho dostať, proste to je najlepšie. A na tom zariadení to vždy samozrejme uvidíte, že ako to vyzerá. Takže toto je ten základ vlastne nainštalovať to SDKčko. Čiže potom máte vývojové prostredia. Čiže Google vám odporúča Eclipse. Eclipse, ja som tiež ho používal a není na nič zle, dokonca by som povedal, že má jednu výhodu, že máte tam grafický dizajner tých aplikácií, čiže si tam no síce ja som to neskúšal, ja som zistil, až keď som to mal hotové, asi po 2 týždňoch, že tu dole sa to dá prepnúť, že grafika layout. Takže to je také memento pre vás, že treba hľadať také prepínačky. Takže Eclipse určite odporúčam.
Jedine, čo som mal problém, prečo som od neho prešiel preč, že ja som si dal ten Eclipse koľkokrát aktualizovať a čiže sa to aktualizovalo, teda, že reštartujte to a už to nechcel nabehnúť. Tak, a som to preinštaloval asi 3-krát a proste už som to nejak vzdal, že nie, tak teda Eclipse nie.